máte loptu? Loptu mám ja a kde je oni? Basti ho stráži. Chceš loptu, Laco? Radšej? Ja som jedno schovala, lebo nebolo dobré. Aj obidve mať vonku. Musíš mu chytiť papulu, on to pustí. Otvorí malé. No, všetko si mi to dohubí, ten, čo tam mi to... No, lebo on je rýchlejší, Bondy neuteká, on počká, kým padne, až potom beží.